Vo februári tohto roka sa tešila zo zisku premiérového titulu halovej majsterky Slovenska v skoku do výšky medzi ženami a v prvý júlový víkend pridala druhý majstrovský titul. Terézia Vaneková zvíťazila na výškarskej latke žien na majstrovstvách Slovenska mužov a žien do 23 rokov v Košiciach. Chcela som jednoznačne vyhrať, bola tam dosť veľká konkurencia a všetky mali tak podobne sme skočení, že dve dievčatá mali 170, jedna mala 173. Takže mi šla Pali riadne na pedál. V súťaži si zaskákalo 10 pretekárok. Bardievčanka reprezentujúca Košický klub ako jediná pokorila hranicu 169 cm. Osobné aj sezónne maximum 173 cm vytvorila vo februári na halových majstrovstvách Slovenska v Bratislave. Podľa mňa je to málo, lebo keby skočím tých 75, tak to už je dobrý výkon. No, lenže koleno ma celkom aj nepočúvalo. Na legendárnom mítingu typu z PTS, ktorý po prvý raz hostí Banská Bystrica, sa mladučka, iba 18-ročná atletka nepredstaví. Vidieť by sme ju mohli na majstrovstvách Slovenska mužov a žien, kde chce zdolať výšku 175 cm a zaútočiť na ďalšiu medailu. Koncom júla máme majstrovstvá žien, takže dúfam, že už to tam pôjde.